Obec Rohovce leží v západnej časti Podunajskej nížiny na nízkom agradačnom vale a na mocnej riečnej uloženine Dunaja v južnej časti Žitného ostrova. Z hľadiska územnosprávneho členenia patrí obec Rohovce do okresu Dunajská Streda a do Trnavského samosprávneho kraja. Od krajského mesta Trnava je vzdialená 55,2 km. Zo severu susedí s obcou Trnavka, zo severozápadu s obcou Báč, zo západu s obcou Kyselica, z juhozápadu s obcou Vojka nad Dunajom, z juhovýchodu s obcou Horný Bar a z východu z obcou Blatná na ostrove. Rozloha obce je 1614 hektárov a počet obyvateľov 1.1.2017 bol 1145. Obec doložená z roku 1250 ako Zarva, z roku 1294 ako Magna Villa Zorus, z roku 1309 ako Sanctus Andreas, z roku 1397 Nagzarua, z roku 1410 ako Zent Andras, z roku 1927 ako Veľká Sarva, z roku 1947 ako Rohovce. Obec vznikla v Chotári obce Sarva, doloženej z roku 1250. Spomína sa v roku 1294. Patrila viacerým zemanským rodinám, 15. storočí Šarkaniovcom, ktorí tu postavili vodný hrad, neskôr Ilesháziovcom, 19. storočí Batchianiovcom, Pongrácovcom. Stala sa strediskom pánstva Rohovce, ku ktorému patrili Ilesháziovské majetkové diely v okolitých obciach, získané kupou a zálohmi od schudobnených zemanov. V roku 1715 mala 7 daňovníkov, v roku 1828 mala 49 domov a 352 obyvateľov. V rokoch 1938 až 1945 bola pripojená k Maďarsku. Rímskokatolický kostol svätého Ondreja sa nachádza na okraji obce. Je to jednoloďový pozdĺžný priestor s polkruhovou apsidou zaklenutou konchou, ktorá v pozdĺžnej časti prechádza do valenej klenby. Kostol je pôvodne románsky, z čias okolo polovice 13. storočia, upravovaný koncom 15. storočia, nanovo upravovaný a rozšírený o zákristiu a vežu v 18. storočí. Ústrednou časťou súčasného oltára je klasicistický obraz svätého Ondreja, visiaceho na stene v druhej polovici 19. storočia, ktorý je na oboch stranách obklopený neoklasicistickým obrazom svätej Alžbety z Arpadházy a princa Imre. Orgán kostola v Rohovciach bol rekonštruovaný v roku 2007. Kostol bol kedysi využívaný na obranné účely, čoho dôkazom je hrubá tehlová stena okolo budovy. V 90. rokoch a v prvých rokoch nového tisícročia sa v chráme uskutočnili rozsiahle rekonštrukčné práce s pomocou veriacich a miestnej samosprávy. Na kraji obce sa nachádza dvojpodlažná budova kaštieľa so štvorcovým pôdorysom s uzavretým arkádovým dvorom. Kaštieľ, pôvodne renesančný, bol postavený v roku 1570 a barokovo prestavaný v prvej polovici 18. storočia. Prestavaný balkón stojí na štyroch toskánskych stĺpoch. Strecha je sedlová a manzardová. V okolí kaštieľa sa nachádza nádherný park, ktorý bol postavený v roku 1570 a je zapísaný v ústrednom zozname pamiatkového fondu. V súčasnom období je majetkom kaštieľa súkromná firma, ktorá ho zrekonštruovala a zriadila v ňom domov pre seniorov s kapacitou 250 osôb. Socha svätého Jána Nepomuckého je umiestnená pri kaštieli.
Táto klasicistická pamätihodnosť pochádza zo začiatku 19. storočia. Socha na podstavci bola vyhlásená za národnú kultúrnu pamiatku v roku 1963. Prícestná socha svätej Anny sa nachádza pri vjazde do obce od Kyselice na križovatke smerom k lekárni. Pochádza z roku 1885. Drevený kríž sa nachádza na križovatke ulíc v kovovej ohrádke. Je chránený kovovou striežkou. Štvorhranná kaplnka sa nachádza na rozhraní ciest smerom k lekárni. Táto unikátna Božia múka má v prvom výklenku zobrazenú Najsvätejšiu Trojicu, v druhom výklenku je uhorský král Ladislav I, v treťom výklenku je obraz svätej rodiny a v poslednom štvrtom výklenku je svätá Alžbeta Uhorská. Božiu múku dali postaviť Ďula Varga a Jolana Naďová v roku 1944. Socha Imakuláty pochádza z roku 1837 a obnovená bola v roku 1898. Imakuláta, to je skrátený výraz Imakuláta Conceptio, slovenský nepoškvrnené počatie, ktorý odkazuje na dogmu o nepoškvrnenom počatí Panny Márie v lone jej matky, podľa apokryfov svätej Anny, teda dotýka sa počatia Ježiša Krista. Okrem množstva náhrobných kameňov na cintoríne nájdete aj hlavný kríž čierneho mramoru, ktorý bol postavený z verejných darov v roku 1999. Je na ňom vystižný nápis: Človeče, život je krátky. Jediný poklad je duša. V areáli cintorína sa nachádza pomník padlých vojakov v prvej a druhej svetovej vojne s vyritými menami padlých. Za pozoruhodnosť na cintoríne stojí náhrobok grófky Margity Pongrác, ktorý pochádza pravdepodobne z roku 1882. Pamätník Milecentenária postavili v obci v roku 2000 občania Rohoviec. Je na ňom pamätná medaila vydaná roku 1996 pri príležitosti oslav Milecentenária, teda 1000. výročia tzv. Zaujatia uhorskej vlasti. Okrem spomenutých pamätihodností sa na cintoríne nachádza aj moderne riešený dom smutku a kamenný kríž opretý o stenu kaplnky. Obecný úrad je výkonným orgánom obecného zastupiteľstva a starostu obce, zabezpečuje organizačné a administratívne veci. Úroveň a spektrum komerčnej občianskej vybavenosti postačuje súčasným potrebám obyvateľov. V obci sú organizované rôzne kultúrne akcie, z ktorých spomeniem Deň matiek, Deň obce, Medzinárodný deň detí, posedenie s dôchodcami, obecné dni, kukuričný deň, mesiarský deň, Mikuláš, adventný koncert, vianočné dni či silvestrovský ples. V obci nechýba zdravotné stredisko, v ktorom nájdete pediatriu, stomatológiu, všeobecného lekára, gynekológa a nechýba ani lekáreň Aureál. Niekoľko obchodných prevádzok, ktoré sa špecializujú na predaj potravín, kvetov, odevy a rozličného tovaru, sú pre obec dostačujúce. Občerstviť sa môžete v dvoch pohostinských zariadeniach. V obci nechýba budova pošty a ani požiarna zbrojnica s dvoma garážami a jedným automobilom, ktorá je správe obce. K športovému vyžitiu slúži obyvateľom obce športový areál s futbalovým štadiónom, tenisovým kurtom a strelnicou. V obci pôsobí niekoľko drobných živnostníkov, ktorých služby dopĺňajú obchodné reťaze z obci a niekoľko spoločenských organizácií, dobrovoľný hasičský zbor Rohovce a iné.
Urbanistická štruktúra obce nesie znaky typickej vidieckej zástavby zväčša jednopodlažných izolovaných rodinných domov. Po celej dĺžke je súvislo zastávaná rodinnými domami a v centrálnej časti je doplnená niekoľkými objektmi občianskeho vybavenia, vytvárajúcimi malé námestie na obidvoch stranách ulice. Je na samospráve, ako zabezpečí svoje poslanie vytvoriť pre občanov miesto pre dôstojný a plnohodnotný život. V budúcnosti je možné uvažovať s rozlišovaním spektra nevýrobných služieb pre obyvateľstvo. Prajeme obyvateľom Rohoviec veľa úspechov v zveľaďovaní svojej obce.